Dámy a páni, chlapci a devčatá, vítajte pri novom videu, kde sa vám pokusím poradiť s výberom pneumatík na adventure motorky, na scramblery. Celkovo na cestné motorky ne, lebo mám práve možnosť vám ukázať a chcel som to využiť pneumatiky, ktoré budem meniť a napadla ma, že táto téma vás možno bude zaujímať. Vnikol mi je jeden motorkár, ktorému som tak trošku radil, možno sa stal aj členom, myslím, že hej, takže týmto ťa pozdravujem a zároveň ďakujem všetkým členom, že ste to podporili. Pneumatiky. Téma, do ktorej sa veľa ľudí nevyzná a je to vec, ktorá je stále aktuálna. To znamená, že všetci riešime pneumatiky, či už chceme cestovať, či už chceme sa pozrieť trošku do terénu, či už meníme motorku, jej zameranie a tak ďalej. Teraz si jazdil na naháči, teraz si chceš vyskúšať väčšiu motorku a tak ďalej a tak ďalej. Veľakrát hlavne pri adventuroch, keď si kupuješ tú motorku novú, tak tie gumy sú jak to povedať slušne, veľmi lajtové. Ide o to, že aj ten výrobca nechce alebo nevie, jaký jazdec bude jazdiť motorku. Rýchlo jazdiť budeš, ale nie dobre a možno iba chvíľu, lebo sa zabiješ. Motorka nerobí výnimočného motorkára, ale naopak motorka robí výnimočnú motorku. A to je jak keď dostaneš nejaký recept, keby si dal 10 ľudí, niečo na varenie, nejaký recept komplikovaný a bol by presne vysvetlený, tak to jedlo by vždycky chutilo inak. Ono závisí, kto jakú má prax, jak trénuje a tak ďalej a tak ďalej. Takže aj pri výbere tej motorky moc nepozerať na tie papierové čísla, skôr ide o to, jak ty si schopný tú motorku využívať a jej potenciál. Lebo väčšinou u tých motoriek v tejto dobe ich potenciál je ďaleko, ďaleko prevyšuje ten tvoj. Prvý bod je motorkár, druhé sú gumy. Nikdy nepodceňujete kvalitu, vek a tvar gum. A ich bar, ich tlak. Fúkajte hlavne na cestovných gumách, na cestovných motorkách vždy, jak predpisuje výrobca. Ak jazdíte okruhy, veľké okruhy a ste originál na tom okruhu, tam sa s tlakmi lavíruje. A ak si na veľkom okruhu, vieš, čo robíš. Ale na ceste to nemáš jak prehrať. Vždy píš, jak ti ukazuje, väčšinou je to tu, alebo na ráme, alebo niekde v tomto, alebo si to nájde na knižke. To v prvom kole. Vtedy kondícia a správne natlakovanie pneumatiky a kondícia pneumatiky rozhoduje, či tá tvoja motorka je skvelá, alebo je to úplný šrot. Aj panigale, keby bolo podhustené, alebo nahustené, alebo s kockatými pneumatikami, tá motorka je neovládateľná. Okay? A keď sa bavíme o adventuroch, alebo o terénnych pneumatikách, aj keď to si vysvetlíme to rozdelenie, tam sa tiež lavíruje s tými tlakmi, ale bacha, tam by som to tiež až tak moc nehrotil, lebo potom sa stane, že ty jazdíš terén a vidieš na cestu a zrazu je to žuvačka a sa ti to šmykne asi vrti. Takže tam si to treba po každej jazde v terénom si to dofúkať. Zároveň kontrolujte pneumatiky, aj keď nejazdíte tak často, aspoň každé 2 týždne. Alebo každé 3, ak ste leniví. Ale ak jazdíte moc, jak ja, každý týždeň, proste to fučí. Takže to. Späť ku gumám. Všetci riešime gumy. Pri adventure pneumatikách sú väčšinou napísané tie pomery. Určite si sa s tým stretol. 70 na 30, 60 na 40, pade, bla bla bla. Proste od nevidím do nevidím. Áno, na jednej strane to hovorí nejaký pomer cesty a terénu, ktorý by mala zvládať, ale kto to určuje? A teraz, možno to bude pre teba prekvapenie, možno sa to počíta trošku inak. Keď máš pneumatiku 70 na 30, 70 cesta, 30 terén, tak máš pocit, že to 30% terénu zvláda. Kde je tá škála? Čo znamená 30%? 30% blata na 1 meter alebo na 1 kilometer? Alebo čo? Hrúbka? Šírka medzi medzerami? Čo to znamená? Silika? Zmes? Gum? Ne. Skôr sa na to pozrie aj inak. Pomer tvojho jazdenia na ceste a v teréne. Takže ak 70% cca, lebo veľa z vás nebude vedieť povedať, jak často chce chodiť do toho terénu,
jak, koľko chce cestovať, lebo ono potom budem sa dostaneme k tomu, či je tá zmes meká alebo tvrdá. Ono podľa toho bude aj veľmi rozhodovať, strašne fúka, dúfam, že to budete počuť, či ti zožere stred na tej tvojej diaľnici, ak ju používaš, alebo ne. Je to všetko milión otáznikov a tá výsledná výslednica, tá rovnica toho príkladu by ti mala určiť ten správny výber pneumatik. Tu by som na vás chcel všetkých apelovať, že nezmiaťte sa marketingom a recenziami na internete. Tí ľudia, ktorí tu píšu, možno to ich pre nich prvá guma, možno sú začiatočníci a napíšu tam ten blábol, jak to huláka, jak to robí to, jak to robí hento a vy si môžete z toho brať príklady a nemusí to tak byť. Vieš? Možno je to človek, ktorý 10 rokov nejazdil alebo za 10 rokov nejazdil to, čo ja za minulý víkend. Vieš? Nemusí to byť relevantné. Pomenať to trošku, jak sa hovorí, selským rozumom. Takže miesto tohoto porovnania, že 70% cesta, 30% terén, toto je 80/20, Michelin na nejaký adventure, hneď sa k ním dostanem, tak skôr by to mal byť pomer tvojho jazdenia, alebo jak plánuješ s pneumatikou jazdiť. Od toho, potom od zmesi a od jednotlivých výrobcov, ktoré si rýchle prebehneme, sa bude odvíjať aj životnosť, schopnosti v teréne, na ceste a tak ďalej. Adventure pneumatika je vždycky kompromisom. Vždycky. Na jednej strane je to dobré, na jednej strane to není dobré. Závisí, ktorá tá strana je, či už cestovná, alebo terénna, alebo vodová, alebo teplotná. Ide o to, že hneď preskočíme to, dokým tam nemáš štuple, vieš, endurové štuple, drapáky, tak v tom teréne to proste dobré nebude najlepšie na svete. Jak na krose, alebo na endure. Proste ne. Daj si tam cečkové nelegálne gumy, ak plánuješ 100% sa valať celú zimu alebo jeseň iba v blate. Alebo behať po lesu. Vybavené. Táto téma pre teba končí, môžeš nedovísť. Štuple. To ale neznamená, že neexistujú adventure pneumatiky, ktoré by niečo nezvládli. Práve naopak. Lenže s tými nelegálnymi zaprvé sú nelegálne, aké by aj boli legálne, lebo poviem aj štuple, ktoré sú napríklad 80/20 a v teréne urobia rachot, tak zase niečo vydržia na ceste, ale je tam veľké ale a je to nebezpečnejšie. Takže tá rovnica by mala vždycky si povedať alebo určiť, skúsiť sa zamysleť, čo vyžaduješ od tých pneumatik a aký máš plán, dajme tomu na rok, ak tvoja sezóna není celoročná ako moja, a v jakom pomere budeš v tom teréne jazdiť. Pochopiteľne ten terén, čím sa bude zväčšovať to percentuálne k terénu, by mala pneumatiky zvládať viac v teréne, ale bacha, není to pravidlo. K tomu sa dostaneme. Ideme od tých najlajtovejších. Väčšinou, keď to kupuješ, máš od Dunlopy mixtúry, alebo existujú od Pirelku traily a tých gumy je strašne veľa. Spoznáš to tak, že je tam nejaký vzorek a väčšinou marketing tam hrá najväčšiu rolu. A vidíš tam, že tam sú kvádry, ale tak miniatúrne tie pásiky, že je to celé, v podstate to není, že 90/10, 80/20, to je 95/5. Polnú cestu prejdeš aj z Pirelli Rosso 3. Ja na Harnete som jazdil aj s cestovnými alebo závodnými gumami pole, takže reálne, keď je suchý terén, prejde všetko. A tu sa aj k tomu dostávam. Tie pneumatiky, väčšinou tie pomery sú na suchý terén. Áno, potom prídeme k takým, ktoré majú lepšie schopnosti bahne a tak ďalej, ale aj pneumatiky, ktoré reálne v bahne a v piesku stoja za hovno, počas mokra, na suchom teréne, na suchom poli môžu byť fenomenálne, až prevyšovať tvoje schopnosti. Jak napríklad tieto pneumatiky. Takže začiatok máš to väčšinu, čo si kúpíš, alebo tie úplne lajtové, tie nedoporučujem. Alebo respektíve, keď fakt, že prejdeš raz za rok pole na 5 minút, tak tie. Ale asi toto nepozrieš kvôli tomu. To je fakt na cestu. A to, že si prešiel polom a sa nič nestalo, veď fajn, bolo sucho, ale reálne ani blato, ani nič to. S terénom nemá nič spoločné, čo je veľká škoda, že ak máš takúto motorku, alebo aj scramblera, že máš vpredu 19, tak to veľce obmedzuje potenciál tej motorky. Kurva, na čo si nekúpil na háča? Na čo jazdíš po diaľnici, proste na cestník, na adventure motorke? Si mal kúpiť cestiak alebo na čo? To je nasmiech. Kto príde s takou motorkou a má hladké gumy, tak to je ako, to je marketing, to je diliňák, ktorý si kúpil motorku, lebo si myslel, že bude endurák na druhý deň. Ne, nebude. Tým sa staneš, až keď budeš behať po lese. To neznamená, že musí skákať polená a podobne. Potom, ďalšia kategória, ju zhrniem, je 80/20, 80/30 a poviem dvoch favoritov, ktorých ti hneď doporučujem. Budem ti dávať aj moje doporučenia, ktoré som jazdil, ktoré sa viem popísať.
najlepšia pneumatika, ktorú môžeš mať, ak cestuješ, máš partnerku, chceš dlhodobú životnosť, lebo dopredu ti poviem, že tie adventure väčšinou vydržia 6 až 7 tisíc max a už keď je 6-7, to už je hladká riť, to už nemáš tie schopnosti, aké to bolo nové, čo je jasné. Ale jedná sa o pneumatiku Michelin Anaki Adventure, ktorá vydrží 12 až 21 tisíc. Dobre počuješ, z toho som na svojich cestách v Srbsku, v Bosne, hoci kde veľká naložené ťažké GS-a s dvomi neúplne štihlými pasažiermi a títo jazdia stále a majú na tom 21 tisíc, 18 tisíc. Jasné, že tá guma už je na pokraji svojej životnosti, ale aj tak. Tá guma je fakt fenomenálna. Ak sa snažíš cestovať, ale aj prejde polom, aj lesom a keď je nová, tak prejde aj nejaké bahničko, niečo, ale zase ne veľké blato. Ten pomer je 80 na 20, ale čo je na ním fakt fenomenálne a odporúčam ti to, nelen, že ti tú motorku posunie, aj keď to znie 80 na 20, to, čo zvládne aj po kameňoch, Albánsko som s tým jazdil, všetko možné, čo ťa napadne celú Európu, tak tá guma zvládne fakt veľa. Aj keď teraz ju môžeš vidieť, keď už má za sebou 14 tisíc a pár aj v diaľnic, takže v stred mám už v hajzlu. Ale jej strašnou výhodou, prečo si myslím, že to je najlepšia adventure pneumatika, je tá, že nelenže má veľkú životnosť, ale je dvojzmeska, čo ti dá málo ktorá. Stred vzadu, teraz ma dobre počúvaj, je z tvrdej zmesi, to znamená, že keď aj jazdíš tie diaľnice, ktoré ja neznášam, preto som nerobil 14 krajín za 8 dní bez diaľnic, keby som ich miloval minulý rok, to sa dá spraviť za 8 dní, tak stred je tvrdý, aby ti vydržal, aby ti nežal a boky sú mäkké, keď budeš topiť jak blázen v tých alpských vlásenkách, aby ťa podržali. Nenormálna guma. A keď vlezeš na pole, a prejdeš lesom, neviem čo, štrkom bude sa hrávať cez kamene, fakt podrží tá guma, je fakt skvelá. A odvod vody je fenomenálny. Čiže môže chcať v tých horách, koľko chce a podrží ťa tá guma. Zajímavosťou je predok. Nebudem ti ukazovať, lebo vypadá tak isto. Stred je mäkký, aby držal líniu. A boky sú tvrdé, keď náhodou budeš v štrku, alebo niekde v piesku, alebo niekde na poli, aby sa ti neolúpovali tie boky. Takže fenomenálna guma. Hneď za tým by som ti doporučil Pirelli Scorpion Rally 70x30, tam sú bloky väčšie. Skvelá guma, príde s tým aj Balkán a tak ďalej. No ona je meká, ja si myslím, že zmes je z Rosso 3. Ja som s tým jazdil aj okruh. Mal som 4 sady tých pneumatík. Na polných cestách v lese, fakt akože skvelá guma na sucho. Určite prejde za nová aj nejaké blacko, ale stred ti bude miznúť. Tam počítaj 6-7 tisíc. Ale je skvelá tá guma. Zas je strašne bezpečná. Napriek tomu, že vypadá, že to má bloky, má krásny odvod vody, ale hlavne sa strašne lepí. Je to meká zmes. Na tom to robí 14 plus. 14 až 21 tisíc, tam robí 6 a 7. Pri 7 máš vyhoblované. A tým chcem ešte povedať jednu vec. U gum nejde úplne o to, jakú máš zmes, koľko máš ešte mesa, ale jaký máš tvár. To je jediná vec, ktorá ťa drží na živote. Nešetrite na gumách. Pičičatek si tam dávate plnú predel 46 lepky a tak ďalej a na gumách bude šetriť. Uvedom si, že ak je tá guma, tvoja styčná plocha zo zemou je asi takáto. To nechceš mať kockaté. A hlavne keď sú kockaté gumy, ty prídeš na tú hranu, nič sa nedie a potom ti to tam zrazu padne. Berte čo najnovšie dotko. Už trojročnú gumu vyššie, to už začína tvrdnúť, už to je tvrdé, ja už by som to nechcel v živote. Ono aj závisí, aký pomer, o akých gumách sa bavíme, keď sa bavíme o cestovných. A už do 5 rokov máte tie gumy. Aj ja by som vám radil do 4, ak chceš, do 4. Do 4. A ak toľko nenajazdíte, nemáte toľko času, deti, rodina a tak ďalej, milión týchto kecov, tak si kúpite radšej s menším pomerom, ale zase lepivejšie. A napríklad Pirelli, Scorpion, lebo nemajte 100 rokov jednu gumu, to je na hovno. A keď už, tak si kúpte čo najnovšie dotko. Trojročné dotko by som si žiaľ v živote nekúpil. Za tie prachy, čo stojí teraz tie gumy. Katastrofa, no. Pamätám si, keď to stalo o 150 eur menej. To je jedno. A takže to, Pirelli Scorpion Rally, skvelá guma tiež. Vydrží 6-7, ale urobí viac v tom teréne než toto. Ale toto fakt prekoná tvoje očakania veľakrát, ale ja by som vždycky išiel do tohto, vždycky. Aj na cestovanie to je super, aj na vodu, fakt ako skvelé. Potom sú tie väčšie pomery. Ja nebudem hovoriť presne tieto všetky počty 50 na 50, 60 na 40. Ja 50 na 50, 60 na 40 zhrniem do jedného. Je tam Dunlop Raid, máš tam Michelin Anaki Wild a máš tam Karo 3, 4. Ideme ku Karám.
Karo 4 vždycky. Na trku sa vysel. Vydrží ti to 5-6 tisíc. Skvelá guma. V teréne už to má samočistiace. Je aj dobrá na ceste, podrží ťa, ale v tom teréne tam už budeš mať väčšiu istotu aj pri nejakom powerslide alebo pri nejakom driftovaní. Je to fajn. Potom máš minulý ročný Dunlop RageMate, pardon, tak to volám ja, ktorú absolútne neodporúčam. Chcem teraz jednu vec upozorniť, keď budem teraz hovoriť o týchto Dunlopoch. Ja mám na tú značku ťažké srdce a je to môj, čisto môj názor. Je jedno, ako skúsenosť ty máš ty, teraz ti hovorím skúsenosť moju. Rozumieme si? Dúfam, že to bude každý rešpektovať. A za prvé, Dunlop Mixtur dávali ju v sérii na túto motorku, tá guma je úplne na hovno. Je dobrá na cestu, áno, ale v teréne je to proste, obmedzuje to masakrálne túto motorku, len je D-čko, alebo halciko, kto si to obuje na takú motorku. To je 95 na 5 a na hovno. Dve zadne ide na jednu prednú, proste šmejt. Dunlop šmejt pre mňa. A môj názor upozorňujem. A potom vyšli Rage, všetci sa z toho posledili, lebo tam dali kamzíka. Ja som ich mal, dve zadné a jednu prednú, lebo tiež to vychádza na dve zadné na jednu prednú. A je to situované len do 155 km za hodinu, inak aj to som zabudol, že to má horší rýchlostný index. A toto, kamarádi zlatí, ten adventure má až 235 alebo 245, čo možno ani tvoja motorka nedá, možno ani tak rýchlo nejazdíš, tak si vieš predstaviť, aká to je bezpečnosť. Preto hovorím, toto je najlepšie adventure pneumatika v tom pomere. No. Dunlop Rage som mal dve zadné, jazdil som s tým aj minus 11, aj minus 3, hlady, snehy a tak ďalej. Tá pneumatika, keď príde zima, strdne. Dvakrát ma to v Alpách ustrelil, mi to prdel. Keď sú tie jazyčky, aj to chcem povedať, čím máš väčšie štuple, tým je väčšia hlučnosť. Proste to tak je, na to sa proste nestežuje takto. Proste je. Veľa ľudí napríklad na túto pneumatiku hovorí, že to je hlučná, to je jedna z najtišších gum. Adventure gum, ak ne najtišia. Takže to sú keci. Všetko, čo má bloky a není to rovné, bude robiť hluk. Vieš, že hľakajú endurogumy, štuple? To ide 40, to je mzzz, je kosačka. To tak je. Ale aj keby ako. Vrátim sa k Dunlopu, Raidu, Šmejdu. Ja ti to neodporúčam, ale každý môže mať inú skúsenosť. Závisí aj od veľkosti, váhy motorky, čím máš jednovalec, dvojvalec a tak ďalej a tak ďalej. Ono to potom aj inak dere tú gumu, napríklad štvorvalec nebude tak drať gumu, jak ten dvojvalec a tak ďalej. Ja som s tým bol nespokojný, fakt tu zjapalo, ako totálna kráva. Je to situované len do 155, už výrobca potom ti negarantuje, že prežiješ. Keď tam máš toho hadíka na ceste, čo všetci poznáme, tak to padá do kolejnic. A celá motorka sa roztrese, je to proste šmejt. A oni hlásia, že to aj má čistenie blata. Áno, malo by to robiť v tom blate. Ono to vyčistí, ale až keď tomu upališ na ceste. V tom blate veľakrát to sa obalilo a dovidenia. RageMate, pre mňa, motobolárovej. Pre teba nemusí byť, ja ti to nedoporučujem. Ale čo ti doporučujem v tej kategórii, je pade na pade, Michelin Anaki, toto je adventure, ale wild, divoký. To je pade na pade, je to fakt skvelé. Tiež, keď budeš niekde pri 2-3 stupňoch, by som si dal bacha, lebo tak umalo začne tvrdnúť, ale má to krásne čistenie blata, v piesku to bude skvelé, v blate to bude skvelé, ale Michelin je Michelin a aj na tej ceste ťa to podrží. Ale bacha len do 3 stupňov, do 4. Tam už by som si dával veľký bacha. Takže tá urobí svoje. A to isté platí aj o Karo. Karo je 60, cesta, 40 terén, no napriek tomu je to lepšie než RageMate pade. Takže to. A tých gumy je oveľa viac v tejto kategórii, ale ja ti doporučujem tieto. A teraz ideme trošku pred divočákov. Keď to chceš posunúť ďalej, alebo máš motorku a chceš ju mať celoročne, že tieto máš na turistiku a teraz si to prezuješ na jeseň, alebo na zimu, na jar. Lebo keď máš túto motorku, reálne ak nejsi posera, alebo ti nevadí chlad, alebo sa vieš obliec, alebo neplačíš proste celý rok do všetkého, a nechce sa toho zdať, tak vďaka týmto motorkám ty môžeš jazdiť. Či máš nejaké enduro ľahké, alebo máš adventure motorku, alebo scamber, takže je to možné. V podstate ťa limituje len tie tvoje nastavenie. To je tvoje. Ideme do toho trošku trenejšieho a tam ti spomeniem už asi iba dve pneumatiky. Lebo rovno mám tu možnosť. Ja som si vybral Heidenau K
60-ku Rangera. A ešte som zabudol povedať, že ešte nad tým je Scout. To je nejakých, ja neviem, tiež 50-50, alebo no, asi 50-50 Scout, ktorý je viac na cestu. Toto je 70/30, čiže, pardon, 70% terén, 30 cesta. Už hovorím celú dobu o tom teréne, to dávno prevyšuje už od toho 50/50. Ranger, kde majú tie, jak si všimneš, tie bloky sú obrovské, sú do blata, majú samočistiacu funkciu. Toto keď sa zadrape, tak sa ti zadrape až do jadra zemegule. Áno, bude to hlučnejšie, vydrží to 6 až 8 tisíc. Prečo som si vybral K60 a ne napríklad Wildy? Za prvé v tom teréne chcem traviť viac času, ale K60 Rangera ti odporúčam, keď to myslíš s terénom vážne, ale zároveň by si chcel jazdiť aj v zime, lebo tieto pneumatiky, bude sa aké krásne sú, tieto pneumatiky nezačnú tvrdnúť ani v minusových teplotách. A to je veľmi rozhodujúce. Čiže jedna vec, keď budeš uvažovať, jak ty chceš jazdiť, možno pre veľa vás táto informácia není, lebo cez zimu jazdiť nebudete. Ale pre tých, ktorí áno, áno. Táto aj v minus 5 ešte stále zostane pružná a meka. A hlavne má krásny odvod vody, čo sa v tejto kategórii fakt už je raritná. Táto pneumatika si myslím, že je najlepšia na zimu. A zároveň toto už robí divy. Toto už vlastne tak, jak ty jazdíš rýchle na ceste, tak s týmto sa dá ísť po poli. Toto sa hrábe v piesku. To už je proste bomba. Bližšie ti to ukážem, aby si videl tie štuple. No, takže to boli pneumatiky 70/30, ktoré si ani v zime, ale ani v lete, pochopiteľne s týmto už proste aj tie cesty, aj všetko, toto už má proste schopnosti, tá pneumatika je fakt skvelá, však vidíš, že to už je bomba. A tuto ti maximálne doporučujem. Aj kvôli bezpečnosti, ale aj kvôli schopnostiam. S týmto už proste môžeš začať aj tie cesty a môžeš robiť bordel. A idem na poslednú kategóriu, to je 80/20, už ďalej sú len štuple. A to tam sú asi motozy. A bacha, veľa ľudí ti povie, že motozy kĺžu na vode, no, je to tak. To už je tá pneumatika zameraná fakt na terén, má strašné schopnosti. A závisí podľa modelu bacha, má strašné schopnosti, tieto motozy vyrábajú Austrálčania. Ale tým, že je to na cestu, do terénu viac, tak potom na ceste je to pochopiteľne horšie. A motozy máš Adventure, tie ti vydržia 15 000, 14. Sú fakt skvelé, keď pôjdeš Balkán a tak ďalej, tam je sucho, občas nejaký dáždik, tak pôjdeš pomalšie, ale zase nehovorím, že sa to úplne zasklží, ono aj zavisí, či vonku je 12 stupňov alebo 38, vieš, že ono to zavisí. Ale s tým proste môžeš prejsť celý Balkán offroadom, motozy, adventure a vydržia ti dlho. Keď chceš ešte väčšiu šupu, tak release, to je tých 80/20, kde už zadu to je proste drapák, to je fakt super. Ono je to jak toto, ale ešte o trošku lepšie, samobrusné a ešte je vystúžené. A inak mimochodom, aj to som zabudol povedať, aj toto je vystúžené proti prepichnutiu. To neznamená, že to neprepichne nič a ostrý kamiň, áno, ale už tieto pneumatiky, tieto lepšie pneumatiky, Heidenhaus K60 Scout, vystúžené bočnice a to isté bude platiť aj o motozoch. Release, tie sú skvelé. Lenže tú najlepšiu kombináciu získáš, keď si dáš dozadu, a to ti radím ja, potom sú ešte GPS, ale dozadu, teraz ma dobre počúvaj, si daj Motos Release a dopredu si daj Motos Dual Venture. Budeš mať bezpečnejšie na ceste, aj počas vody, a zároveň v teréne budeš nezastaviteľný. V tejto kombinácii urobíš 6, 7 až 8 tisíc a v tom teréne to bude masakrálne. Takže ešte raz, Motozy Release dozadu a Dual Venture dopredu. Táto kombinácia je bomba. Veľakrát sa pri týchto adventure už robia kombinácie. Jasné, mohol by som hovoriť o Mitasach 07, 09 a tak ďalej a tak ďalej. Ja som ti chcel povedať tieto pneumatiky, tieto ti doporučujem. Keby bolo náhodou
otázka aj na cestovnú, záujem o cestovné pneumatiky, napíš mi do komentáru dole a ja ti poradím, ja ti odpoviem. Keby ťa hoci čo zajímalo, napíš dole do komentáru a dostaneš odpoveď. Dúfam, že som vám poradil. Fúkajte gumy na správne tlaky. Ešte dobre k tlakom. Keď budeš v tom teréne, ja neviem, vzadu máš 2,5 až 2,9. Cirka, alebo 2,3 až 2,9, dajme tomu skamble. No, to je jedno. 2,5 až 2,9 a vzadu máš, ja neviem, 2,3 až 2,5. Fúkaj podľa výrobcu, aj keď behaš takto, keď si začiatočník, ale keď prídeš do toho terénu a už vážne máš vedľa seba kompresor, alebo chceš skúšať už aj trošku bahno, blato, piesok a tak ďalej, tak si môže znížiť tlak tých pneumatík, než ne, ale nerob to extrémne. Niekto si počul, videl enduráka, tí chlapci majú nájazdené strašne veľa. Chápeš? Takže to, že ty si znižíš pneumatiky, neznamená, že sa zrazu stane zázrak a ty dobehneš tie 100 tisíce kilometrov, čo tí ľudia majú najazdené. Ne. A keď máš vzadu napríklad 2,5 príklad, tak si to daj na 2,2, 2,3 alebo dajme tomu maximálne 2,1, 2,0 max. A predok pod 1,8 nechoď. Okay? A bude to fungovať. Ako náhle dojdeš na cestu domov, dofúknuť a tak ďalej. Áno, môžete si 2 dozadu, 1,8 dopredu, keď máte takúto ťažkú motorku. A keď budeš v teréne, bavíme sa o tom, že máš vyhodené kufre a ideš proste si zaháziť, OK? Hlavne hovorím o pneumatikách, ktoré majú väčší vzorek a ideš už do terénu jazdiť celý deň les a tak ďalej. Tam si to podfúkni, bude ti to lepšie zabrať, bude tam lepší grip, tá pneumatika sa lepšie rozvalí, OK? To je celé, dúfam, že som vám pomohol, napíš do komentáru, ak potrebuješ niečo vedieť ohľadom pneumatiky, hoci čo, dobre. Musím už leteť, mám nejaké povinnosti. Hneď sú tu aj prvé dojmy z tej pneumatiky. Nahrávam teraz na telefón, takže ospravedlňujem sa za zhoršenú kvalitu zvuku a videa, ale podľa mňa za tie informácie, čo teraz dostaneš a mi to odpustíš. Po prezutí, za hodinu od prezutia som vyskúšal komplet všetky terény okrem snehu na tej pneumatike a to znamená blato, môžeš vidieť, vodu som brodil, a piesok, mokrú trávu a tak ďalej, tá pneumatika top. A zaujímavosťou, ktorá ma prekvapila hneď, nehovorím teraz o pneumatike z dlhodobého hľadiska, je to fakt po 200 km. Ale za tú dobu som to zobral proste všetkým možným okrem snehu. Tak strašne ma prekvapilo napríklad práve hlučnosť. Na diaľnici začnete hulákať odpredku od 130 a stále je to znesiteľné. Čo je pri pomere 70 na 30 až nenormálny dojem a aj stabilnosť. Vôbec som nemal pocit, že som na štuploch. Práve na rejdoch, šmejdoch som mal oveľa horší pocit, bolo to oveľa hlučnejšie. S týmto som išiel 130 úplne v pohode. A keď ideš pod 130, to znamená 120, tak máš normálne pocitilnosť cestovnú gumu. Ako toto má aj tá ovládateľnosť, je to strašne stabilné. A čo sa týka komfortu, to som zabudol spomenúť v tom predošlom videu. Chcel by som ťa upozorniť, že ak plánuješ cestovať s prípadným terénom tam, nemal by si ísť až do takých extrémnych pomerov, lebo čím je viac terén, týmto je proste tvrdšie. Nelenže tá guma je tvrdšia, ale je to proste nekomfortnejšie. Je to do terénu zamerané, tak potom sa čudovať, že ťa bolelo zadek, je problém. Čo tým chcem povedať? Keď pôjdeš cez hrbole, tak to budeš proste cítiť. To znamená, budeš mať väčšie otrasy a podvozok to bude horšie filtrovať. Tá guma proste, nie je to tak komfortné na cestovanie. Takže, čím máš väčší pomer cesty, tak to bude aj pohodlnejšie na cestovanie. To sme znesie vajíčko. Takže treba si to uvedomiť, keď niekto cestuje, tak pozerať na ročné obdobie, pomer toho, koľko chceš tráviť času v teréne, či budeš jazdiť diaľnicami, alebo naopak chceš mať skvelý výkon v teréne. Inak, čo sa týka Heidenau, už som sa stretol dokonca dneska s názormi. Jeden povedal, že Heidenau už by neobol. Že on to dal po 50 km preč. S takýmito názormi sa vždycky stretnete. A na otázku, na akom modele? Tak povedal, to už si nepamätám. Ja hovorím, na tomto? A on hovorí, ne, na niečom inom. Ja som mal enduro, alebo čo. Takže to práve chcem povedať, on hovoril o značke a ne o modeli. Každý výrobca má veľa modelov
a každá ta silika, každá ta zmez je iná. Urob si vlastný názor, nepočúvaj moc recenzí, lebo tých názorov môže byť strašne veľa. Jasné, niekomu to nemusí vyhovovať, tá alebo ona, môže sa to líšiť, tá skúsenosť, určite. Napíš mi dole do komentáru, čo používaš ty. Nespomenuli sme Mita asi, nespomenuli sme ďalších milión značiek, milión modelov, ale o tom mi ani v podstate v tomto videu nešlo. Išlo mi o to ti vysvetliť tie pomery, dať ti nejaké moje skúsenosti a moje rady a moje doporučenia, za ktoré sa viem podpísať. A za toto ti z dlhodobého hľadiska ešte nemôžem povedať nič, ale zatiaľ je to maximálna spokojnosť. Uvidím, v zime som na to strašne zvedavý, ale čo to robilo v piesku dneska, v blate, vo vode. Obrovská stabilita aj pri powerslide. Je to veľká ovládateľnosť, veľká istota kontrolovanie toho šmíku. Za mňa veľká spokojnosť a obrovská prekvapenie na ceste. Od 130 začnem to zjabať. Hulákať jemne. Takže tak. A dúfam, že som vám poradil. Urobte si vlastný názor. Ak s niečím nesúhlasíte, je to v pohode. Každý má iné skúsenosti, ale je dobré komentovať, ak máš vlastnú skúsenosť. To je úplne najlepšie. Vyberte správne. A ešte som chcel povedať jednu vec. Keď náhodou si vyberiete moc veľký drápak a nakoniec budete na ceste a bude to pre vás fakt tvrdé, tak máte nastaviteľný podvozok, vy to sice viete si zmekšiť, ale potom keď dáte bagáž, potom zase budete na dorazoch. Takže vždycky to vieš vyzlieť a dať si tam niečo iné a použiť to potom na zimu. Ale ak to budete mať zjazdené, nepredávajte to po bazošoch a tak ďalej, aby sa niekto na tom iný nezabil. Takže tak, nešetrite na gumách a popojedem.